Ahoj, ahoj, milí farmári, vítajte na mojom kanáli. Zahrajeme si štvrtú časť Farmy Simulator 22 mapy East Vinland NJ USA. Poďme na to. Tak. Skončili sme s tým, že sme začali, že pôjdeme na pšenicu. Ja to teraz vyriešim takto. Pustím na to pomocníka. Tento zbytok sme si odvezli sem po mojej sýpky. A tam na našej sýpky. A budeme pokračovať v tam si do poriadku toto políčko. Odpojiť. Čo asi mi tam vynechal dosť. Ešte má 40, sa otočí. A som ho nechal na opačne. Pustím. Vec.
plus P šírku, vím, že to je vynechá tam velký plat. Musí zarovnať. Dobre. Zatiaľ môžeme pokračovať tam, kde sme skončili. Ja. Opačne nenahodil. Si všimol, čo nevýhoda v tejto mape je to, že nemáte tu hrata. Takže taká nevýhoda. To všetko to musíte vystavať. Otie to. Záleží, kde to sa tu. Naše. Tu mám taká úkrasa, som povedal. Nikde sa nedá kúpiť. No, máme tu ďalší tento zberateľský. Toto je len taká ukrasa, fyzicky vysí. Alebo aspoň musíte to robiť takto. Aj tu je taká malá hodená chybička. Tí orbe sa nám to nepodali stiahnuť.